kde bolo, tam bolo, za veľkou horou, na nebi vysokom, pod morskou hladinou. Zvieratka čakajú na vás, milé deti. Príbehy, ktoré vám chcú porozprávať, rátam na stovky. Ako to viem? Bola som pri tom, že táram. Ani náhodou. Veď všetky zvieratká sú živé, obkolesené zelenou prírodou. Poď sa na ne pozrieť, ak tomu neveríš. Len buď tíško, aby si ich z lesa nevyplašil. Aká, že som, aká, moja milá straka. Hovorí jej tetka Kačka. Ty si známa rabotačka. Taká, veru, taká si naša milá straka. Pridáva sa Veverička. Taká, veru, taká je susedka straka. Skáče si tu po schodoch, prievan robí v obchodoch. Labuť kričí z prudkej rieky. Straka, ptáčik čierno-bielý, všetky čačky, mačky, to vám vravím, veveričky, aj divé kačky, skončia v skrýši čierno-bielej straky rapotačky. Taká, veru, taká je naša milá straka. Taká, veru, taká je susedka straka. Taká, taká